Teraz by som sa rád vrátil späť k diskusii a budeme pokračovať v takej trošku ekonomickej a finančnej téme panelom, či môže lepšia finančná gramotnosť prispieť k ekonomickému rastu. A je mi veľkým potešením, že v tomto diskusnom paneli môžem privítať opäť pána Jana Šeba z Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici, pána docenta, a Pavla Škriniara z Ekonomickej univerzity v Bratislave a analytikom vo Swiss Life Select. Dobrý deň. Už v tých predchádzajúcich diskuziách ako bolo dosť spomenuté tá dôležitá finančnej gramotnosti a ja možno aj naviažem presne tým, čo bolo na konci. A to vieme alebo vie väčšia finančná gramotnosť pomôcť tým ľuďom v tom, že budú ekonomicky aktívnejší alebo ekonomicky úspešnejší? Pán Škrín, začnem s vami. Čiže keď je človek finančne gramotnejší, či je ekonomicky aktívnejší? Akože skôr také, či sa vie lepšie cítiť, lepšie šťastnejší, či vie lepšie pracovať s peniazmi? Ja si myslím, že najšťastnejší človek je ten, ktorý o ničom nevie. Nemusí nič riešiť. A možno, že by sme mohli začať nejakými chybami, že keď si finančne nevzdelaný, negramotný, že aké chyby v podstate robíš? Nie? Áno, kľudne povedzte. Tak chybou je, že sa nevzdeláva. Že stále ostáva teda tým finančne negramotným človekom. No a lebo o tom nie, a to súvisí s tým, čo som povedal pred chvíľou, že najšťastnejší človek je ten, ktorý o ničom nevie. Čiže tá sladká nevedomosť, ako sa hovorí. No ale keďže sme tu s učebnicou, tak asi by bolo dobre odstraňovať tú finančnú negramotnosť, odstraňovať tie chyby, ktoré robia finančne negramotní, a to najväčšou chybou bude asi to, že sa teda nevzdelávajú. A ten dôsledok tej finančnej negramotnosti by som povedal, že vidíte v médiách. Čiže keď si chcete vybrať nejaký finančný produkt alebo rozhodovať sa, tak robte to tak, aby ste sa neocitli na titulke Nového času. Pekne povedané. Pán Šebo? Ja pôjdem možno trošku odbornejšie. Vo väčšine prípadov, keď sa chcete na takúto kauzalitu pozrieť, tak potrebujete na to mať relatívne stabilnú vzorku veľkého počtu ľudí a ideálne robiť to ako keby longitudinálne, to znamená, že dlhodobo. Na Slovensku nič také neexistuje, máme nejaké prierezové, kde sa stále spýtame inej skupiny ľudí. Ale pomôžem si s výskumami trošku lepších výskumníkov. V Spojených štátoch takéto prieskumy dlhodobo bežia. Myslím, že profesorka Lusardi je priekopníčkou vlastne aj vôbec celej tej finančnej gramotnosti, ako ju merať, ako ju podporovať. Viedla viacero výskumných tímov na tých prestížnych univerzitách. Myslím, že teraz nedávno prešla do Stanfordu. Podstata je, že v množstve jej výskumov, ktoré realizujú, sa potvrdil kauzálny vzťah medzi výškou alebo mierou finančnej gramotnosti a budovaním alebo schopnosťou budovať bohatstvo. A vy si poviete, no jasné, tí už, ktorí majú prachy, tak majú ich aj do budúcna. Samozrejme, o takéto faktory to bolo očistené. Takže bolo to očistené o to, aký máte socioekonomický status a tak ďalej. To znamená, že boli kontrolované tieto premene. Ale našli tam vzťah, že tí ľudia, ktorí majú vyššiu finančnú gramotnosť, sú schopnejší efektívnejšie budovať to svoje bohatstvo. To znamená, že bohatnúť. Jasné, poviete si, dobre, tak možno je to dané aj vzdelaním. Áno, je naozaj vzťah, že čím vyššie vzdelanie, nemusí byť ekonomického charakteru, ale čím vyššie vzdelanie, tým vyššia miera finančnej gramotnosti. Bavíme sa o priemere a samozrejme to rozdelenie tam môže byť, že môžete mať aj docenta a pozeráte, ktorý je totálne finančne nevzdelaný. Hej? Takže môže byť aj takéto niečo, ale keď sa pozeráme na priemer tých ľudí, tak naozaj to platí. To znamená, že ak naše deti budeme tlačiť, aby študovali, a podľa nich ich to baví a nech si vyberú oblasť, ktorú chcú, nech sú aj sexuológmi, to je jedno, ale znamená, že čím vyššie vzdelaní sú, tým sú schopní vnímať ten komplexnejší svet a teda majú predispozície na vyššiu finančnú gramotnosť. Jasné, keď im trošku pridáme plyn tej finančnej gramotnosti, môžeme predpokladať, že aj tie nižšie vzdelanostné kohorty dokážeme dostať na úroveň, že urobia tzv. Dobré finančné rozhodnutie. Pekne si povedal tá komplexnosť a tu v podstate to dáva to univerzitné štúdium. Čiže keď končíte tú základnú školu, máte veľmi úzky alebo nie tak široký pohľad na svet ako cez tú univerzitu a
tie dôsledky bolo vidno napríklad aj na Slovensku, keď sa začali zvyšovať úrokové sadzby v roku 2022, tak NBS si spravila taký prieskum, že kedy končí fixácia, v decembri 21 ľuďom a potom o pol roka neskôr roku 22, že kedy ľuďom končí fixácia hypoték a zistilo sa, že si ľudia refinancovali. Čiže jak začali rásť úrokové sadzby, tak ľudia refinancovali svoje hypotéky aj s pokutami a pozreli sa, že kto refinancuje a na ako dlho. Veľká väčšina ľudí si to nechala tak, nechala veciam voľný priebeh, že však nejako bolo, nejako bude, určite sa tie sadzby vrátia k 1%. A tí, čo refinancovali, tak išli na dlhšie ako 5-ročné viazanosti, 5-ročné fixácie a boli to väčšinou ľudia s vysokoškolským vzdelaním. Čiže finančne gramotnejší ľudia. Takto nie, že vysokoškolskí sú finančne gramotnejší, ale ten krok bol dôsledok finančnej gramotnosti. Čiže zaistili si tú 0,99% sadzbu alebo 1,2, keď už to bolo po zvýšení, na viac ako 5 rokov. A dneska vidíme, že čo sa deje s tými, čo majú teraz koniec fixácie, že sa im bude musieť dávať nejaký daňový bonus. A môžem teda ešte tú druhú časť, že teda či nejakým spôsobom tá finančná gramotnosť vplýva na nejaké dobré finančné rozhodnutia. To, čo som aj ja mal možnosť vlastne ako keby nastaviť jeden behaviorálny experiment, mal on praktické využitie, to znamená, že testovali sme tam, to bolo pár rokov dozadu, testovali sme tam, akú informáciu by mal dostať sporiteľ v druhom pilieri, keď sa rozhoduje o produkte, keď ide do dôchodku. A verte mi, že pôvodne to malo byť nastavené takým spôsobom, že wow, tam by sme robili také zlé finančné rozhodnutia. Každopádne testovali sme tam 3 varianty. V prvom variante ste dostali iba jeden ponukový list, kde ste dostali poisťovňa A alebo nejaká finančná inštitúcia A vám za týchto vašich 20 000 nasporených ponúka takúto výšku dôchodku. To je všetko. A mali ste ich tam zoradené. Logika je, že ste zjednodušili to rozhodovanie v podstate na tú kľúčovú otázku. Väčšina respondentov si vybrala ponuku s najvyššou ponukou. Teda za tie prachy, čo zaplatíte, najvyšší dôchodok. Simple rozhodovanie, išlo to takýmto spôsobom. Potom sme to skomplikovali, pretože nápady v legislatíve boli, nechajme tam, pustíme tam finančných sprostredkovateľov. Tak sme sa zahrali na finančného sprostredkovateľa a jednu kohortu sme začali ovplyvňovať, že ale táto ponuka tejto spoločnosti, ktorá nebola najvyššia, ale tá je najlepšia, pretože je to silná značka a neviem, čo všetko možné tam ten finančný sprostredkovateľ nakecal, dokázalo vplyvniť tých ľudí. Potom sme tam dali ešte ďalšiu vec, že MBSK by robila niečo ako rating tých poskytovateľov tej finančnej služby. Že by dávala hviezdičky. Nevieme na základe čoho, ani tí účastníci toho experimentu nevedeli na základe čoho tie hviezdičky boli pridelené, ale boli tam hviezdičky. A zrazu finančný sprostredkovateľ dokázal ovplyvniť toho človeka a aj ten rating dokázal ovplyvniť toho človeka. A tí ľudia si začali vyberať nie najlepšie ponuky pre nich. To znamená, že boli ochotní sa vzdať svojho dôchodku len na základe niečoho. A k čomu nás to viedlo? Že ľudia sú ovplyvniteľní a to ovplyvnenie spočíva v tom, že hľadajú shortcuty. Ja si snažím sa zľahčiť to svoje rozhodovanie a snažím sa chytiť niečoho, čo mi jednoducho dá tú informáciu. A keď ja urobím ten finančný produkt alebo službu komplexnou, že aj toto zvažuj, aj toto zvažuj, aj toto je podstatné, aj toto je podstatné, tak ich vlastne domýlim a môžem ich tých ľudí ovplyvniť. Takže my sme ovplyvniteľný, pretože hľadáme skratky v našom rozhodovaní. A my sme toto je niečo, čo sme potvrdili. A finančná gramotnosť prispieva tomu, aby ste robili informované, rozhodovali sa na základe tých parametrov, ktoré sú pre vás najlepšie. Toto môžem potvrdiť. My sme robili zase výskum, porovnávali sme spôsob rozhodovania pri výbere čistiaceho prostriedku. Bol tam nariad, na podlahu a neviem ešte čo všetko. A potom druhé kolo bolo výber finančných produktov. No a taký úplne, že extrém bol, že pýtala sa ma, máš tam persil? Áno, tak ten ostatné ma nezaujíma. Takéto niečo pri finančných produktoch neexistovalo. Nebolo to tam, že máš tam banku ABC, tak tu chcem bez ohľadu na to, aké má parametre. Každý z tých čistiacich prostriedkov mal 10 parametrov rôznych, aby si sa mohli rozhodovať podľa nich. To isté bolo aj pri tých finančných produktoch s tým, že tam bol 1 alebo 2 produkty, či už čistiace alebo tie finančné vymyslené, ale s úplne ideálnymi parametrami.
málo kedy sa stalo, že si to človek vybral a keď už si to vybral, tak to skôr bol ten čistiaci ako ten finančný produkt. Podľa ekonomickej teórie, keď máme vyššie úrokové sadzby, tak ľudia by mali mať tendenciu viacej šetriť. A platí táto realita, alebo sú ľudia presne, ako hovoríte, ovplyvňovaní inými faktormi behaviorálnymi, ktoré ich motivujú skôr presne utrácať, lebo vidím tam v tom, teraz je zľava, tak kúpim to, je to dobrý rating, tak kúpim to teraz, pojem do toho a nepozerajú sa presne, ako si pomenuli, na tú úrokovú sadzbu ako takú, čo by mali pre nich ako finančne najlepší užitok. Klasická, tradičná ekonomická teória toto hovorí. Len tým pádom predpokladá jednu vec, že dnes sú úrokové sadzby 0 a zajtra sú 5. Áno? A tým pádom toto vyvolá automatickú reakciu, že áno, tým pádom teraz sa mi oplatí viac šetriť. Takéto typické zákonitosti boli formované, povedzme, že Marshallova škola 1870, ako my fungujeme teraz ako plne dynamickom prostredí a treba brávať aj racionalitu rozhodovania, nejaké tzv. Signálne úlohy. Tie úrokové sadzby neskáču z 0 na 5 za jeden deň. Oni sa vyvíjajú v čase a preto tam vidíte tendencie, to, čo sme aj pozorovali a je to zachytené aj v národných účtoch, si to môžete pozrieť, to správanie vlastne domácnosti, že keď vám rastú pomaly úrokové sadzby, tak sa idete rýchlejšie zadlžovať, aby ste si ešte fixli tú úrokovú sadzbu. Áno? Dobre, fajn. Zároveň, keď vám rastie inflácia, čo vidíte? Ľudia racionálne očakávajú, že tá inflácia porastie ďalej, tým pádom zvýšia spotrebu a v podstate nafúknú tú infláciu do budúcna ďalej. To znamená, že takéto veci, akože vidíte, tie reakčno-responsívne funkcie sa tam dajú nájsť. No. V úrokových sadzbách je preto vhodné skúmať nie to prechodné obdobie, kedy máte nejakú tú reakciu a responsívnu, ale že povedzme, že to ekvilibrium pred a potom ekvilibrium po. A áno, zrejme sa potvrdí, že ľudia začnú menej míňať, zníži sa spotreba a zvýšia sa, no a teraz povieme to, úspory. No nezvýšia sa úspory, zvýšia sa splatky. To znamená, že áno, časť pôjde na financovanie kapitálu, ale nie vlastného, alebo toho požičaného. A toto budeme môcť vidieť. Jasné, že prebehne ešte nejaké to zvyšovanie úrokových sadzieb do fixácií, takže tento rok ďalší a ďalší a uvidíme, čo sa bude diať. A tu sme viac ešte na toto presne, že možno pán Škriniar teraz, a majú ľudia viac tendenciu na Slovensku ako vo všeobecnosti, tendenciu šetriť alebo viac spotrebovať? Akože čo uprednostňujú? Keď to zoberieme teraz za z úrokové sadzby, že sa nemenia? Ja to neviem zovšeobecňovať, nemám žiadne makrodáta k tomuto. A ja by som povedal, že asi to bude súvisieť s tou finančnou gramotnosťou. To znamená, že tí finančne gramotnejší si vedia rozdeliť svoj príjem na nutné výdavky alebo nevyhnutné výdavky, kdežto tí finančne negramotní to veľmi neriešia. Oni neriešia to, že treba si niečo odložiť na zajtra, vytvárať si rezervy a podobne, lebo to sú tie dôsledky. Takže či vieme šetriť alebo nie, rozdielme to na tie dve skupiny a potom sa môžeme baviť ďalej. Na základe tohoto práve, pán Šebo, chcete si reagovať na to? Áno, my sme robili z OECD, a teraz už aj ECBčka to začala zverejňovať, ale OECD má dáta, a zbiera dáta o financial net worth, teda o finančnom čistom bohatstve domácnosti. Slovenská republika tiež je tam zachytená, robí sa to pravidelne a berú sa tam vlastne iba vaše finančné aktíva a finančné pasíva, teda toto, koľko máte úspor v prvom pilieri nie sú úspory, takže berú tam aj napríklad kapitalizačný druhý pilier, v prípade Slovenska tretí pilier, investície, ktoré máte uložené, máte depozita vlastne na bankových účtoch, po prípade bankové produkty, investičné produkty, druhý, tretí pilier na strane aktív. Neberú sa tam ocenenie vašich účastín vo firmách. To znamená, že berú sa to vo väčšine prípadov iba klasické finančné produkty. A na strane pasív sa tam berú klasicky hypotéky, teda dlhodobé úvery a spotrebné úvery. Nebere sa tam poistka, lebo neviete ju poriadne zaradiť, či je to aktívum alebo pasívum. A na základe takejto metodiky, ktorú zozbierajú priemerný Slovák, čož nenájdete ho tu, každý sme iný, ale priemerný Slovák od roku 2015 netvorí finančné bohatstvo. Zastalo.
Ostatné krajiny tvoria. Minimálne, keď to dáte, porovnáte, teraz snažíte sa robiť koreláciu, ostatné krajiny tvoria bohatstvo minimálne na tempe rastu ich HDP. Slováci nie. Zastali sme. Ináč povedané, Slováci mali tendenciu od roku 2016 si užívať život. My sme ako tie cikády, ktoré si netvoria zásoby, ale si užívajú krásne počasie vonku. A mravce boli okolité krajiny okolo nás. Tie si robili zásoby na zimu. Podstatou bolo, že čím je to vysvetlené, bolo to vysvetlené, že Slováci sa extrémnym tempom zadlžovali či už dlhodobo, hypotéky, alebo krátkodobo s potrebákmi práve v tomto období. Teraz sa to začína lámať a zrejme ste postrehli, ECBčka 8.1., a myslím, že včera sa to objavilo v médiách, prvýkrát dala dokopy tú experimentálnu databázu, kde preskúmava už nie financial net worth, teda finančné čisté bohatstvo, ale total net worth domácnosti, teda celkové bohatstvo. A čo tam započítavajú teda hodnotu nehnuteľnosti vo vlastníctve domácnosti. Tu Slováci vychádzajú, nie sú tam ešte časové rady, je to experimentálna databáza spojená makro-mikro, sú tam metodologické veľké otázky, ale podstata pikoška, ktorá aj zrejme prenikla do médií, je, že mediánový Slovák, alebo mediánová slovenská domácnosť je bohatšia z pohľadu čistého bohatstva ako nemecká mediánová domácnosť. Toto bude mať také implikácie pre fungovanie eurofondov a vôbec fungovanie Európskej únie, že si to ani neviem predstaviť. Ale zrazu sme bohatší z pohľadu takéhoto niečoho. A zrejme sa dostaneme potom asi k hodnote nehnuteľnosti alebo formovaní bohatstva. No? Ja by som mal otázku, keď si spomenul to bohatstvo Slovákov, tak z médií zase vieme o nejakých správach, že niekto mal domy na Floride a takéto. Je toto v tom započítané? To znamená, že máme určitú nejakú skupinu obyvateľstva, ktorí majú svoje úspory v zahraničí. Nechcem povedať, že utajené, ale jednoducho naozaj tie investície aj dnes nevstupujú do tých národných štatistík všetky. Poskytovanie finančnej rady, že v Európe, v jurisdikcii EÚ treba mať záväzky a mimo jurisdikcie EÚ treba mať aktíva. Ale to je finančná rada, ktorú neposkytujem. Aha. Ako si spomenuli presne to, že na Slovensku ľudia držia ten majetok v tých nehnuteľnostiach. Viac ako 80% majetku Slovákov, podľa národnej Slovenska, je práve v tých nehnuteľnostiach. To znamená, to je majetok, ktorý povedzme je fixovaný, ktorý sa veľmi nehýbe, ktorý Slovák zbohatne, keď sa zvýši hodnota nehnuteľnosti, ale dobre, čo teraz s tými peniazmi? Viac si asi nekúpim za to, keďže tá nehnuteľnosť má väčšiu hodnotu. Jedine tak, že by som to založila zase na úver, ale zase máme ten nárast toho dlhu. Skôr otázka moja je k tomu, že vieme možno, keby napríklad Slováci viacej žili v nájomnom bývaní a menej kupovať nehnuteľnosti, pomohlo by to k niečomu, k nejakému vyššiemu rastu, vďaka tomu, že by sa tieto peniaze investovali a točili? Čiže predáme tie nehnuteľnosti, čo dneska vlastníme a s tými peniazmi niečo ideme robiť? Kvázi, keby tie peniaze boli zaparkované v tých nehnuteľnostiach, ale by sa hýbali vlastne, by boli fixované. OK, teraz nerozumiem. Mám nehnuteľnosť, síce kupovanú na páku, hej. Inak to nie je bežné kupovať nejaké finančné aktívum na páku. Teda hypotéku väčšinou na Slovensku to je. No, ako hypotéka, ako páka. Čo to znamená, že nemám všetky peniaze, dám iba časť svojich a zvyšok si požičiam. Toto je typický nákup nehnuteľnosti, ale nie je typická investícia do akcií, dlhopisov a podobne. Čiže keď sa hovorí, že máme síce veľa nehnuteľností, áno, ale z pohľadu, kebyže to mám porovnávať s tými finančnými investíciami, tak je to neporovnateľné, lebo do tých finančných investícií by som dával zlomok. V podstate, kebyže zoberiem tú bežnú hypotéku, že 80% z tej nehnuteľnosti, tak do tých investícií by som mohol dať iba pätinu toho, čo mám v nehnuteľnosti. Ale zase by som to mohol investovať pravidelne, čo sú tie splátky tej hypotéky. A kebyže bývam v nájme, tak čo s tými zvyšnými peniazmi? No a keď platím nájom, tak nemám potom zvyšné peniaze, tak veľa. A nejako som sa zamotal. Teraz otázka je, že kam s tými peniazmi, ktoré som použil ako ten základ k tej hypotéke, že či to investovať do slovenskej ekonomiky, tak povedal si, tuším, že ideme do spotreby, tak nejdeme zvyšovať infláciu? Oni povedali? Bola to nejaká otázka ešte, či?
Je nám jasné, že keď predáme všetci nehnuteľnosti, máme tu realitný kolaps, hej? Dobre, takže berme iba tých, ktorí dneska sa rozhodujú, či kúpi nehnuteľnosť s tými voľnými peniazmi, alebo ich niekam ďalej investujú. Alebo respektíve, či tá nehnuteľnosť je dobrá investícia. Ono to asi závisí, tá nehnuteľnosť od toho, že aká bude demografia, aké mám alternatívy k dispozícii a tých alternatív na Slovensku, čisto akože slovenské aktíva, nie je veľa, ak vôbec. Teda dlhopisy sú, akcie nie sú. Startupy sú pre bežného človeka nedostupné, čiže momentálne asi tá situácia je taká, že nemáme veľa alternatív a ten realitný trh je taký slovenský kapitálový trh. V podstate do toho investujú všetci nejakým spôsobom, či už teda nákupom konkrétnych nehnuteľností alebo cez realitné fondy. Je pre Slovákov možno lepšie na dôchodok zabezpečiť práve tú nehnuteľnosťou, ktorá je vlastne tým, že už budem v dôchodkovom veku, nemusím platiť vlastne nájomné, bývam vlastne v podstate vo vlastnom, tak má to nejaké pozitíva, alebo je lepšie ten dôchodok, peniaze radšej investovať do kapitálového trhu viac? Ako už bolo povedané, tú nehnuteľnosť musím niekomu predať, aby ma vedela nejakým spôsobom zabezpečiť. Nemáme tu na legislatívu, ktorá by riešila reverznú hypotéku. Ja som myslel pred 10 rokmi, že do 10 rokov to už bude a stále to nemáme. Čiže nehnuteľnosť nepovažujem za spôsob zabezpečenia sa na dôchodok, pokiaľ by sme sa mali baviť o nejakom čisto pasívnom príjme. Čiže iba mám a inkasujem. Každá nehnuteľnosť, keď chcem mať z nej pravidelný príjem, musím vykonávať nejakú činnosť. Čiže musím to prenajímať a tým pádom sa starať o tých nájomníkov, neriešiť, keď tam nikoho nemám, respektíve veľa to riešiť, keď tam nikoho nemám a snažiť sa, aby som niekoho v tej nehnuteľnosti mal. Závisí to od demografie, to znamená, aby som v budúcnosti mal komu tú nehnuteľnosť predať. Dneska je dopyt po nehnuteľnostiach, bude aj za 20 rokov, respektíve my za 40, keď pôjdeme do dôchodku, že? Vyzeráš moc staro na svoj vek. Ale však sa bude posúvať vek odchodu na dôchodok. Za toľko až nie. Takže tá nehnuteľnosť, je to fajn, ale asi by sme mali diversifikovať. Čiže aj tá nehnuteľnosť, majte ju. Inak je dobre mať takto 1-2 nehnuteľnosti, ale ešte popri tom aj nejaké to zlato, akcie a tak. Ďakujem. Teda by som sa možno vrhol z nehnuteľností do verejného sektoru. Rozumejú ľudia na Slovensku dobre pojmu, čo sú verejné financie? Učím ich 20 rokov, ja sám niekedy žasnem, že či ja im vôbec rozumiem. Je to dosť náročný koncept a práve preto, že sa aj na ne strašne... Nikdy sme ich totiž to nevysvetlili ľuďom. Ja sa aj napríklad študentom snažím vysvetliť, že verejné financie je malý rodinný rozpočet, akorát je nás tam jak hadov. Hej? A pri rodinnom rozpočte naozaj... Zavrite si oči a pozrite si na vlastný rodinný rozpočet, kde ste taká štvora viacčlenná domácnosť, ako furt tam máte niekoho, kto do tej špajzy chodí a vyberá, hej, a prispieva menej, a povedzme, že už je ekonomicky aktívny, a prispieva menej, ako si tej špajzy vybere, hej. Ako sú takí hadi. A zabijete ich, keď ich tak ľúbite. No. A to isté je aj s verejnými financiami. Jednoducho máte tam niektoré výdavky, na ktoré šomrete. Ale principiálne akože musíte ich vynaložiť, lebo tak čo, rozhádate tú rodinu? Alebo môžete sa na to pozrieť, ale to už sú ideologické prístupy k manažovaniu tých verejných financií, že ja viem rozhádať rodinu. Stačí, ako nastavím výdavky a príjmy a rozhádam vám celú rodinu. Takže práve preto, že keď ľuďom začneme vysvetľovať, že verejné financie sú presne to isté ako malý rodinný rozpočet a povieme, že na čo... Len viete, ako môžeme ľuďom vysvetľovať, že na čo vlastne míňame peniaze z verejných financií, z nášho veľkého rodinného rozpočtu, keď ani nie 1% ľudí má prehľad o kategorizácii vlastných príjmov a výdavkov. A mi povedzte teraz, že máte presne. Koľko percent zo svojho rozpočtu dávate na kaderníka, alebo povedzme, že osobnú starostlivosť mesačne? Ja viem, že nie, tak povedzme, že priemerne za rok, lebo aj verejné financie, rozpočet sa robí na rok. A viete aj nárasty, aj tempá nárastu a viete, či dostávate lepšiu hodnotu za tie isté peniaze v časoch, v roku.
Chápete, že pozrite, ale fakt si pozrite, že koľko dávate na vzdelávanie samého seba. Pozrite sa to, koľko ste prechlastali minulý rok a rok predtým. Poviete si veľa, ale povedzme to číslo. Rastie alebo klesá? Chápete to? Ale my nemáme upratané vo vlastných rodinných financiách. Teraz sa bavíme o tom, že naše deti to chceme učiť, aby to robili, lebo my to nechceme robiť. Tak ako chceme od ľudí, aby chápali verejné financie. Ale základné to isté platí, že jednoducho dlhodobo na dlh sa nedá žiť. Áno. Vo verejných financiách je to dobré, že to dlhodobo naozaj znamená generácie a tým pádom to prehodíte na vlastné deti. Len vo verejných financiách máš ešte infláciu, ktorá tam prospieva, ale v tom rodinnom rozpočte to kazí. To je presne to isté, lebo aj v rodinnom rozpočte inflácia ti ovplyvňuje aj príjmy. Takže dá sa s tým pracovať. Je to veľmi dobrá analógia, dá sa to používať. Len tam musíš rozhodovať, kam s úsporami, ak nejaké generuješ. Čiže ak ranuješ prebytkový rozpočet, máš starosť naviac, kam s úsporami. A to je tá finančná gramotnosť. V našej kapitole v jednej, ktorá sa práve venuje týmto daniam alebo celkovo štátnym verejnému sektoru, máme tam takú kapitolu, kde sa pýtame, že čo je zadarmo. A majú tam vyškrtnúť políčka vlastne, že čo je zadarmo. A správna odpoveď je vlastne, že nič nie je zadarmo, že vlastne nikde nie je správna odpoveď, nemôže vyškrtnúť vlastne nič. Ale platíme vlastne dane za všetko. A to platenie daní, ako je vnímané ľudí, respektíve ako v ľuďoch vyvolá taký ten pocit, že keď platím dane, tak platím naozaj za nejaké verejné statky, ktoré potrebujem ja spotrebovávať. Že to není vlastne niečo, čo je úplne, že ide preč. Takto. Je to strašne veľa, ale potrebujem vám povedať jednu vec. Dane navrhujú extrémne inteligentní ľudia a navrhujú ich tak, aby ste nepindali. Áno? Viete si predstaviť, že by sme DPH platili tak ako v Amerike? Že dostanete dve účtenky? Toto je cena za tovar, 100 eur a nech sa platí tu ešte jedna účtenka za 20 eur. Viete, aký by sme boli naštvaní? To by vyvolávalo značné pnutie a zmenu politických preferencií. Áno? To znamená, že tí, ktorí navrhujú tie dane, sú aj dobrí behavioralisti a skrývajú ich dovnútra, aby ste nepindali. Áno? Celý koncept, vymyslený v 70. rokoch, sa volá fiškálna ilúzia. Dať vám tak komplexné informácie, aby ste nevedeli, koľko platíte a koľko stoja tovary, ktoré ja, ako manažér toho rodinného rozpočtu, financujem. To je fiškálna ilúzia. Takže je náročné vysvetľovať dane aj študentom, aj bežným ľuďom, keď ich nepociťujú. O mnoho ľahšie sa baví o vysvetlení daní a to, koľko stoja veci, ktoré za to kupujeme, keď ich cítite. Ale úlohou politika, alebo takého, povedzme, že politického ekonóma je, aby ste to necítili. Takže ak ich vám spôsobí, ak nastavíme si zákony tak, že budete cítiť tieto platby, začnete sa spýtovať správne otázky. Prečo to stojí toľko to veľa? Keďbyže dostanete od lekára účtenku a vy s tou účtenkou musíte ísť do zdravotnej poisťovne, ale predtým to musíte zacvakať, začnete sa pýtať, prečo toľko to platíte. Keď musíte zaplatiť základnej škole za vzdelanie vlastných detí a keď ich nezaplatíte, tak vám príde exekútor, tak vy sa začnete spýtovať, prečo toľko to stojí vzdelanie môjho dieťaťa. Čo za to dostávam? Teraz to nevidíte. Tak dáte pokoj. To je celý koncept. S tým je spojený aj ten verejný dlh a výška verejného dlhu, kedy na úrokoch aktuálne platíme viac, ako v podstate by sme vedeli nakúpiť niekoľko nemocníc a škôl, nehovoriac o cestách. A bude nás splácanie tohoto dlhu veľmi bolieť na Slovensku? Vždy sa mi páči, keď sa nejaké číslo porovnáva s počtom nemocníc, ktoré sme za to mohli podstaviť. Ja sa pýtam, že tie peniaze sme predtým mali a tie nemocnice nemáme dodnes. A či nás bude bolieť? Nás ako obyvateľov splácanie tohoto dlhu? Alebo to necháme tak, že... Bude vás bolieť, keď budete mať nedostupnú zdravotnú starostlivosť? Aha, to nás bude bolieť. To budeme fakt cítiť. A financie sú v podstate asi jediná oblasť, ktorú keď robíme zle, tak nás nebolí. Doslova nás nebolí. Ale ostatné veci už naozaj pociťujeme, keď máte niečo nedostupné, že chceli by ste to, ale kvôli peniazom na to nemáte dosah. Takže naozaj budeme to cítiť. Dám to do reálnejších konceptov. Akože áno,
alebo vyšla veľká štúdia RRZ-ky, kde teda prepočítavali pravdepodobnosť defaultu, teda neschopnosti splácať. Nie sme na tej úrovni a je pravda, že ranujeme veľké deficity a rastie nám vysoko dlh. Zatiaľ, ale aj keby, že ho začneme stabilizovať, tak dlh nikdy nesplatíme, zabudnite na to. My budeme ho rolovať. Naše deti takisto budú mať okolo 60%, dúfam, dlhu na krku a takisto ho prehodia na svoje deti. Akože nikto ho nebude splácať. Takí blázni nie sme. To, čo je, že chceme ako keby dosiahnuť nejakým spôsobom, že či nás bude bolieť to, že dostať sa na nejakú ako keby udržateľnú úroveň dlhu, deficitu a dlhu. Áno, presne tak. Nie, to nepocíti. Ak by sme aj hneď teraz začali robiť tie politiky, nepocítite. Jednoducho, sú to tak malá časť z vašej peňaženky, že to jednoducho nepocítite. Zašomrete si možno 1 mesiac, ale principiálne, keď sa bavíme o potrebe reálnej konsolidácie 0,5% ročne, čertober, dajme 1%, aby sme sa dostali rýchlejšie on track, aby sme boli 1% zo 47%, čož je, toto prerozdeľujeme cez verejný sektor, tak sa bavíme o 0,5% vašej peňaženke. Ale nie len vašej ako domácnosti, ale aj firiem. Jednoducho to nepocítite. To znamená, že nebude nás bolieť, len to musíme začať robiť. A je pravda, že sa nám o 3 roky zvýši, alebo o 4, zvýši splátka, teda narastie nám podiel splátky, teda podiel toho obsluhu dlhu, teda úroku, ktorú platíme na dlh, čo sme si požičali, a ten bude výrazne väčší ako to, čo by sme mali teraz konsolidovať. Takže toto trošku pocítime, pretože teraz zhruba z tých 1,7% budeme platiť niekde dvojnásobok, takže 3,4% HDP, čo si vyberieme, aby sme si ich prerozdelili na kadečo, pomoc hypotékám, pomoc s energiami a podobné veci, tak budeme musieť dávať investorom. A slovenské domácnosti sú malý investor do vlastného vládneho dlhu, tak ich vo väčšine prípadov pošleme niekde inde. Čas zarobia fondy dôchodkové, čas podielové, ale čas sú aj zahraniční investori. Takže toto nás možno môže trošku ako keby viacej priškrtiť. Čiže tá bolesť bude menej bolieť, keď budeme viacej makať, ale budeme dostávať tie isté peniaze, čo dnes. A otázka teda na záver našej diskuzie, poprosím možno tak stručnejšie, ale vlastne o čom bola táto diskuzia, môže lepšia finančná gramotnosť prispieť k lepšiemu ekonomickému rastu? Určite hej. Už len kvôli tomu, ja si myslím, že keď by sa zvýšila finančná gramotnosť, tak budeme mať spokojnejších klientov, pretože budú mať viacej peňazí. Úspory, úvery, poistenie, respektíve keď sa vám niečo stane, tak budete mať lepšie poistné krytie, to znamená, budete mať viacej peňazí. Vyberte si výhodnejší úver, to znamená, ostane vám viacej peňazí. Úspory, dlhodobé, strednodobé, krátkodobé, vhodne si zvolíte, budete mať viacej peňazí a o to v podstate ide, mať viac peňazí. Áno, tie výskumy sú zjavné a vraciam sa hneď tej prvej štúdii, akože môžem ich aj niekde poposielať, lebo sú naozaj zaujímavé na čítanie. Áno, naozaj, zvyšovaním finančnej gramotnosti dokážete dosiahnuť stav alebo moment lepšieho a rýchlejšieho budovania bohatstva. Ja chcem byť bohatý, lebo vo väčšine prípadov potom žijem spokojnejšie, som šťastný, nerobím rozhodnutia v strese, nemám ten finančný stres a podobné veci. Takže áno, ak chceme budovať lepšiu spoločnosť, finančná gramotnosť tomu môže pomôcť. A pomôže to ale nie je všeliekom. A pomôže to aj finančným inštitúciám, bo minimálne budú mať menej reklamácie, menej nespokojných klientov, lebo budú si vedieť vybrať, čo je pre nich vhodné. Ďakujem krásne za vaše pohľady. A teraz možno dáme chvíľku priestor ešte na otázky od publika, ale možno tak iba asi jednu z časových dôvodov. Ak nejaká je. Boli sme vyčerpávajúci. Super. Ak nejaká teda nie je, tak ďakujem pánom, že si našli čas a prišli nás sa podieľať o ekonomické pohľady, nie na finančnú gramotnosť, ale aj na ekonomické zmýšľanie Slovákov. Ďakujem. Hosťom bol Jan Šebo a Pavel Škriniar. Ďakujeme.